Nespokojný kocúr. Vám sa niekedy stáva, kamoši a kamošky, že ste nespokojní sami so sebou? Ešte aj so všetkým okolo vás? Napríklad so svojimi topánkami, alebo hračkami, alebo účesom. Tak pre vás som počul včera od svojho najlepšieho kamaráta prekrásny príbeh o nespokojnom kocúrovi. Neviem, či môj kamarát vravel pravdu, to naozaj neviem, lebo aj ten je figliar vybíjaný, ale rozprával mi o kocúrovi, ktorý bol vraj taký fešák, že mu v celom okolí páru nebolo. Ale myslíte si, že bol spokojný? Kdeže? Čím viac všetci obdivovali jeho krásu, tým viac vymýšľal, čo by ešte urobil, aby ho všetci obdivovali ešte viac. Veru, taký vám bol nespokojný. A tak raz, keď už naozaj nevedel, čo by z dlhej chvíle povystrájal, vybral sa k holičovi, aby mu pristrihol fúzy. Holičovi to bolo čudné, prečo chce kocúr strihať svoju najväčšiu ozdobu, ale potom si pomyslel, náš zákazník, náš pán, a povedal. Pristrihnem ti ich, prečo nie? Ale aj on, teda náš holič, nemusel ďaleko pre huncúctvo chodiť a tak pokračoval. Ale keby si dal pristrihnúť aj chvost, bol by si oveľa krajší. Kocúr, keď počul lichotky, veľa nerozmýšľal a dal si z chvosta kúsok odstrihnúť a šťastný sa pobral domov. Na polceste sa odrazu zarazí. Bodaj ho, veď holič si ten kúsok môjho chvosta nechal. Mňau, idem si poň. Vrátil sa teda k holičovi a povedal mu. Vráť mi môj chvost. Ak mi ho nevrátiš, vezmem si tvoju britvu. Holič mu chvost nevrátil, nuž si kocúr vzal britvu a odišiel. Onedlho stretol ženu, čo predávala ryby, ale nemala noža. Na, vezmi si túto britvu, veď nemáš ani čím ryby rozrezať. Žena vzala britvu a kocúr sa pobral ďalej svojou cestou. Ale čoskoro oľutoval, že žene daroval britvu. Šiel nazad a takto jej vraví. Vráť mi moju britvu, lebo ti vezmem haringa. Žena mu britvu nevrátila, nuž si vzal haringa a odišiel. O hodinu natrafil na mlyn a tam sedel mlynár a prežúval suchý chlieb. I kocúr mu vraví. Na, vezmi si k tomu chlebu haringa, hladšie ti zíde dolu hrdlom. Mlynár si vzal rybu a kocúr šiel ďalej. No čoskoro zase oľutoval, že rybu daroval a vrátil sa k mlynárovi. Mlynár, vráť mi môjho haringa, lebo ti vezmem vrece múky. Ale mlynár už haringa zjedol. Nuž mu kocúr vzal vrece múky a poď ho s ním preč. Ide a stretne učiteľku s krdľom žiačok, malých, hladných prváčok. Kocúrovi prišlo ľúto hladných detí a tak podáva vrece učiteľke. Na, tu máš múku, navár dievčatkám kaše. Učiteľka vzala múku a kocúr išiel opäť svojou cestou. Netrvalo dlho a oľutoval, že múku daroval a rozbehol sa k učiteľke. Vráť mi moju múku, lebo ti vezmem jednu žiačku. Učiteľka mu nemohla múku vrátiť, lebo z nej navarila deťom kaše a deti už dávno zjedli. Nuž si kocúr odviedol jedno dievčatko. Ide, kým nepríde k žene, čo prala šaty. Mňau, ťažko ti je samej na takú robotu. Nechám ti tu toto dievča, budeš mať pomocníčku. Kocúr odišiel, no o chvíľu už zase oľutoval, že dievča tak nerozvážne daroval. Obrátil sa a keď došiel k práčke, vraví jej. Vráť mi dievčatko, lebo ti vezmem košeľu. Ale žena mu nechcela dievčatko vrátiť, nuž kocúr vytiahol z koryta košeľu a bežal preč. Prišiel k hudcovi, čo hral na husliach, ale bol taký chudobný, že ani košele nemal. Mňau, ach ty chudáčisko, obleč si túto košeľu. A kým si hudec obliekal košeľu, schytil kocúr husle, vyliezol na strom, sadol na konár a tam vyhrával a vyhrával. Vlastne ešte stále tam vyhráva.
A viete prečo? Nuž čaká na dákeho iného nespokojenca, s ktorým by husle za inú zábavku vymenil. Ale nikto nechodí, pretože sa všetci tomu miestu vyhýbajú. A viete prečo? Neviete však? A neviete to preto, lebo ste ešte nepočuli kocúra hrať na husliach. Ak sa raz za ním vyberiete a tú kocúriu hru si vypočujete, určite to pochopíte. A to je všetko, milé deti. Nedaleko na kopčeku koza stála, na chvostíku zvonec mala a keď zazvonil zvonec rozprávke, bol koniec. Dobrú nôcku, detičky.